V tomto roku sa uskutočnil už štvrtý ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže nazvanej Ochranárik čísla tiesňového volania 112 a civilnej ochrany. Bola určená deťom materských, základných a špeciálnych škôl a detských domovov. Vyhlasovateľom je sekcia krízového riadenia Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Vyhodnotenie okresného kola spojené s odovzdaním ocenení sa konalo 1. decembra v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči. Účastníkov privítal primátor Zdenko Čambal a prítomným sa prihovorila aj Viera Kučerová, prednostka okresného úradu Skalica, ktorý bol organizátorom súťažného kola v našom okrese. Hlavným cieľom tejto súťaže bolo motivovať deti a podnetiť u nich takú kreativitu na tému civilná ochrana a používanie čísla 112, čísla tiesňového volania, motivovať ich na mimoškolskú činnosť a mimoškolské aktivity a vytvoriť aj také kvázi konkurenčné prostredie v rámci toho vzdelávacieho a vyučovacieho procesu. Dneska máme 1. decembra a 1. december je deň čísla tiesňového volania 112 a preto aj táto súťaž vlastne sa vyhodnocuje dnešný deň. Do okresného kola sa zapojilo 27 školských a predškolských zariadení, ktoré zaslali spolu 148 súťažných prác. V každej z piatich kategórií porota vyhodnotila 3 najlepšie. Tak z toho už, ako to vyplýva, je šíriť osvetu voči verejnosti na tému civilná ochrana aj používania čísla 112 a začíname teda u tých najmenších, u tých predškolákov, školákov, detí, aby a vlastne prostredníctvom nich a v spolupráci s pedagogmi a učiteľmi šírime osvetu aj v rámci verejnosti. Ako aj Holičanku ma veľmi potešilo, že z 15 ocenených prác bolo 11 ocenených práve z Holíča. Musím povedať, že komisia bola veľmi kritická, nekompromisná a najviac teda detí bolo zo základnej školy Bernolákovej v Holíči. V kategórii materskej školy bol ocenený za najlepšiu prácu Šimon Kubínek z materskej školy Lúčky, elokované pracovisko na ulici Jozefa Čabelku. Víťazom kategórie základnej školy prvý stupeň sa stal Adam Šebesta zo ZŠ Bernolákova Holíč. Cenu za prvé miesto v súťaži žiakov 2. stupňa získala Romana Ščepková z tej istej školy. V ďalšej kategórii sa stal víťazom Gabriel Palko z Holíckej špeciálnej základnej školy. V súťaži detských domovov si cenu za prvé miesto odniesla Martina Michálková z detského domova Skalica. Za absolútne víťazstvo v okresnom kole bol ocenený diplomom a vecnou cenou Šimon Kubínek z materskej školy Lúčky z elokovaného pracoviska na ulici Jozefa Čabelku. Víťazi tejto súťaže postupujú do celoslovenského kola, ktoré bude 1. marca 2017, keď si pripomíname Svetový deň civilnej ochrany.